Teraz nastáva chvíľa, keď sa všetko spomaľuje. Hračky už odpočívajú na svojom mieste. Svetielka v izbičke žiaria jemne a teplo. Vankúš je mäkký a prikrývka hladká ako obláčik. Telíčko už nemusí nič robiť. Už nemusí behať, ani sa smiať, ani premýšľať. Všetko má svoj čas a teraz je čas na oddych. Dýchame pomaly, naozaj pomaly. Nosíkom sa nadýchne čerstvý večerný vzduch a potom pomaly, veľmi pomaly vydychujeme. S každým takýmto nádychom sa celé telo uvoľňuje. Ramienka klesajú, rúčky odpočívajú, nôžky sú pokojné. Každá časť tela si môže oddychnúť. Očká sa môžu pomaličky zatvoriť, alebo len tak spočívať v tichu. Je dobré neponáhľať sa. Nič už netreba stihnúť. Teraz nie. Teraz je čas len byť. Byť v postielke, v teplúčku, kde je bezpečne a pokojne. A keď je telo pripravené oddychovať, keď je myseľ tichšia a tichšia, keď už nie je treba nič viac vedieť, robiť ani cítiť, vtedy prichádza rozprávka. Jemná ako pohľadenie, tichá ako večerný Vánok. Rozprávka o mačičke, ktorá objavovala tichý svet. V jednom pokojnom kúte sveta, kde sa lúče slnka rozlievali ako zlatý med na mäkkej tráve, žila malá, hebká mačička. Jej srsť mala farbu teplého mlieka s kvapkami karamelu. Pohybovala sa tak jemne, že ani lístok pod jej labkou nezašuchotal. Jej dých bol ako ranná hmla nad jazerom. Pomalý, mäkký a takmer neviditeľný. Každé ráno sa prebúdza do sveta, kde všetko plynie pomaly a v rytme prírody. Vôňa mäty a harmančeka sa niesla vzduchom a jemne hladila jej nožtek. Chvostík mala stočený ako klbko vlnenky a jej očká sa trblietali ako kvapky rosy na lístkoch. Všetko, čo cítila, bolo pokojné a príjemné. Telo, v ktorom bývala, jej bolo milé. Bolo silné, ale hebké. Tiché, ale zvedavé. V tých dňoch, keď obláčiky na oblohe plávali pomaly, ako labute po jazere, sa mačička túlala lúkami. Len tak, bez cieľa, neponáhľala sa. Jej labky sa dotýkali zeme ako pierka,
ktoré padajú z oblohy. Každý krok bol ako nežné objatie. Niekedy sa zastavila pod starým stromom, ktorého korene boli teplé a jemne dýchali spolu so zemou. Vtedy si ľahla a počúvala, ako svet spí. Vietor šepkal príbehy, ktoré hladili jej myseľ a telo. Všetko sa spomaľovalo, až sa čas takmer zastavil. Vždy, keď sa unavila, necítila ťažobu. Len jemné volanie odpočinku, ktorý sa vznášal ako jemný obláčik nad hlavou. Ležala v tieni. Jej brúško sa pokojne dvíhalo a klesalo. S každým nádychom cítila, ako jej celé telíčko mäkne. Ako sa všetky zvuky menia na melódiu spánku, ktorý je jemný ako Vánok a teplý ako prikryvka zo svetla. Niekedy zavrela očká a len tak si predstavovala. Tichý potôčik, ktorý spieval medzi kamienkami. Mäkké lístky, ktoré sa kolísali vo vetre. Vtáčiky, ktoré nespievali nahlas, ale len tak jemne bzučali ako večerný Vánok. Každý obraz v jej mysli bol mäkký a pokojný. Cítila, že je v bezpečí, že svet je veľký, ale aj nežný. Keď prišiel večer, farby sa spomalili. Obloha sa zafarbila do jemnej modrej a tichá žiara hviezd začala rozprávať svoj vlastný príbeh. Mačička sa schúlila do klbka a cítila, ako sa všetko okolo nej spomaľuje. Dých bol ako jemná pieseň. Myšlienky boli ako obláčiky, ktoré len priplávali a odplávali. Telo bolo ľahké, ako by plávalo na vlnách sna. A hoci vonku ešte šepkal vietor, v jej vnútri bol už len kľud. Myseľ sa usmievala a telo sa uvoľnilo. Všetko, čo potrebovala, mala. Pocit mäkkosti, tepla, istoty. Pocit, že každá jej časť je presne tam, kde má byť. Že oddych je prirodzený ako dých. A že aj sny prichádzajú pomaly, ticho, ako keď sa list dotkne hladiny jazera. A tak sa mačička nechala unášať. Pomalým snom, jemnou tmou, hrejivým spánkom. Svet sa stával tichší, mäkší, pokojnejší.
a potom už nič viac nebolo potrebné.